Bitcoin, please go to moon. Stop going sideways now. Na úvod som sa dohodol s Jurajom Karpišom, že využijem jeho prezentačné skúsenosti, aby nám povedal v krátkosti a stručne, čo to je Bitcoin. Nech máme jasno v základných pojmoch a potom môžeme vystavať ďalšiu debatu. Juraj, nech sa páči, máte slovo. Tak ja skúsim v krátkosti a stručne niečo, čo sa nedarí niektorým ľuďom za niekoľko dní a komplikovane. Ono to závisí od toho, kto vám ten Bitcoin vysvetľuje, takže berte to tak, že ja nie som ITčkár a ja som teda ekonóm, ktorý sa zaujíma o peniaze, čiže teda moje vysvetlenie bude postavené práve na tej metafore. Ja Bitcoin považujem za pokladničku bez pokladníka. Že Bitcoin je elektronická pokladnička, ktorá funguje napriek tomu, že sme neurčili pokladníka. A teraz ak si predstavíme, že toto sme nejaký klub a máme nejaké spoločné peniaze, napríklad N-coiny, a teraz nenavrhujem nejaké ICO alebo čo, tak vďaka tej blockchain technológii, ktorú priniesol Bitcoin, my nemusíme určiť nikoho konkrétneho, komu budeme dôverovať a kto bude zapisovať tie transakcie v tejto spoločnosti, ale ono sa to nejak bude robiť samo. A teraz ono, dajme tomu to ono, ten blockchain, keď bude bežať na našich telefónoch, tak ten blockchain, bez toho, že by sme niekomu konkrétnemu jednému človeku museli veriť, tak zabezpečí, že k tej pravde, teda tomu, čo sa stalo v tej ekonomike, aké transakcie sa udiali, dospejeme nejakým konsenzom. A teraz ten konsenzus, ako v tom Bitcoine to funguje tak, že to hlasovanie o pravde prebieha každých 10 minút, vtedy sa narodí ten nový blok, lebo je to nejaká reťaz blokov, a ten každý nový blok sa pridá k tým starým a do toho sa zapíše, teda na čom sme sa zhodli, že je to pravda. A toto je, pre mňa je to strašne fascinujúce, najmä z toho hľadiska, že doteraz my sme nemali elektronické peniaze, ktoré by boli postavené na tom, že si nikto nikomu nedôveruje. A toto ten Bitcoin vlastne, tá jeho inovácia spočíva v tom, že hej, že je to postavené na tom, že nikto nikomu neverí a napriek tomu to funguje, napriek tomu sa tam zhodnú teda tí minery o tom, čo je pravda. Tá pravda sa zapíše a je na veky tam zapísaná. Hoci kto sa môže do nej pozrieť a pozrieť sa na celú tú históriu tej pravdy od toho prvého bloku, už ju nemôže meniť, ale každých 10 minút sa teda môžu pridať k tej pravde nové transakcie, kde sa zmení čiastočne tá pravda. No a keďže ja som ekonóm a moja momentálne najobľúbenejšia metafora na peniaze je, že peniaze sú pamäť, tak je to pekne ako prerobenie tej metafory do nejakého konkrétneho kódu, ktorý zrazu začal fungovať od toho roku 2009 na množstve počítačov po celom svete. A ešte som nepovedal dve také hesla. Už som povedal, že je to teda bez toho, že by sme museli dôverovať. A ešte treba povedať, že je to distribuované. To znamená, že tá pravda je na tisíckach počítačov po celom svete. Že to beží a je plná kopia tej pravdy v tých full nodoch, na tých uzloch. A to je momentálne v 150 krajinách po celom svete, myslím, že ich 12 tisíc alebo koľko je tých full nodov, to neviem presne. A teraz, že každý ten počítač má celú tú pravdu. A to je zaujímavé, pretože vy keď chcete zničiť tú pravdu, tak musíte nájsť každý ten počítač a zničiť ho. A to je už momentálne podľa mňa celkom nemožné. Si predstavte, že tým, že máme teda pokladničku bez pokladníka, tak ako keby riešite problém mnohých ľudí. Že nie všetci sú takí šťastní, že žijú v krajine, kde to tak dobre funguje, ako u nás. A niektorí žijú v ešte horších krajinách, ktorí nemôžu dôverovať tamojším správcom pokladničiek. Lebo tá pokladnička, to, čo stále hovorím, to sú peniaze. Peniaze je pamäť spoločnosti. Peniaze je tam, kde sa zapisuje, čo tej spoločnosti dávam a potom si z toho môžem niečo zobrať. V peniazoch sa zapíše, že niekto chce moju prednášku, ja mu ju dám, on mi dá nejaké peniaze a tie peniaze potom môžem dať mojim deťom, keď im kúpim školné alebo neviem čo. A tá pamäť spoločnosti je extrémne dôležitá pre všetko, aj pre celú ekonomiku, pre nás, pre mňa, aj, že viem presúvať teda ten môj dobrý skutok v čase z jedného času do druhého. No a teraz, keď niekto sa hrá s tou pamäťou a prepisuje ju, tak ako ja mám problém, keď som v tej danej ekonomike. No a pre tých ľudí, čo žijú v krajinách, kde tá pamäť nefunguje, alebo niekto sa s ňou príliš hrá, a tak ako pre nich ten Bitcoin je jednoznačne riešenie. Obrovské, napríklad ľudia vo Venezuele, venezuelský bolívar stratil 90, neviem koľko percent
hodnoty za od roku 2010. Aj. Pre nich je Bitcoin ako killer aplikácia. Aj. Že pre nich zrazu sa objaví nástroj, že ja môžem obísť toho psychopatického pokladníka, ktorý mi kazí tú pamäť a bere mi hodnoty, ktoré som dal do spoločnosti. Centrálna banka. A môžem sa spoľahnúť, no tam neviem, kto všetko to bol, tam sa vystriedali viacerí, ale môžem sa spoľahnúť na tú pamäť, na tú pokladničku, ktorá nemá pokladníka, a ktorá viac menej funguje. A teraz ja súhlasím, ono to nie sú peniaze, že stále to nie sú peniaze, ale je to platobný systém a existencia súkromného, decentralizovaného platobného systému pomimo tej oficiálnej je podľa mňa obrovská hodnota. Ja som zaznamenal, že vy hovoríte, priznávate, že Bitcoin je bublina, ale zároveň hovoríte, že bublinou sú všetky peniaze. Ako to myslíte? Ono to mnohých ľudí, a dokonca ekonomov to pobúruje, ja som prekvapený, lebo to nie je akože nejaký môj vymysel, to je Samuelsonova teória, že prečítajte si paper z 1956. Samuelsona, ktorý hovorí, že peniaze, tam sa ťažko hľadá rovnováha, že bublina, čo je to bublina, akože zadefinujeme si bublinu. Bublina je niečo, čo vy ako keby ťažko nájdete nejakú rovnovážnu cenu. Že tá cena sa hýbe podľa toho, že čo si myslíme. Že čo, kde sa zle vyspím, tak ako tá cena pôjde dole. Vyspím sa dobre, každý to chce, cena ide hore. A toto je presne definícia peňazí. Že to, čo máme v peňaženkách teraz, čo máte v peňaženkách, na základe čoho hodnotíte cenu tých papierikov? No len na základe toho, čo ste si za to kúpili včera. A to je presne definícia bubliny. Že včera ste našli niekoho, kto akceptoval ten papierik za hodnotu, neviem, 100 eur. A vy veríte, my všetci veríme, že aj zajtra bude ten niekto, nájdeme niekoho, kto bude akceptovať tie peniaze za rovnakú cenu. A to je definícia bubliny. A cez bublinu sa definujú všetky peniaze existujúce a Bitcoin teda nie je výnimka. Čiže môj výrok znel, že na to, aby sa to stalo peniazmi, to musí byť bublina. Aj. Ale nie každá bublina nepraskne a vydrží a bude funkčná ako peniaze. A to som nepovedal. Ja neviem, ako to dopadne. Neviem, či to bude Bitcoin. Neviem, či to bude hoci, ktorá kryptomena. Ale zatiaľ Bitcoinu sa to darí, hej? Lebo akože tá jeho vnútorná hodnota, tá jeho užitočnosť mimo to peňažné použitie je naozaj nula. Hej? Ale tým pankáčom, ktorí to ako celé spustili, sa podarilo presvedčiť ostatný svet, že tá hodnota toho nie je nula, ale je viac. A ja hovorím, že sa im podarilo vytiahnuť samým za vlasy z vody. Hej? Že to som si ani ja nemyslel, že to bude také jednoduché. Takže ja vnímam, tie kryptomeny sú nástroj na vrátenie moci ľudí, moci ľuďom, hej. A teraz vám sa páčia, vám, neviem, či obom, ale tebe sa páčia použitia práve v takej ako komunitnej ekonomike. A mne sa páči to použitie, pre ktoré to pôvodne vzniklo. Že akože pôvodne to vzniklo, pretože tým ľuďom sa nepačilo to, že máme centralizovaného správcu tej spoločenskej pamäte, a že teraz niekto príde a tú pamäť manipuluje tak, ako sa jemu hodí. Jej. A teraz niekde to vyzerá horšie, niekde lepšie, ale všade je to už nescentralizované tá pamäť. Jej. Tá pokladnička, niekto ju drží, niekto má kľúče od tej pokladničky a môže si vytlačiť, pridať, niekomu zobrať. A toto sa tým strojcom, tým, ktorí na to prišli, nepačilo a povedali si, poďme reprivatizovať a decentralizovať tú spoločnú pamäť spoločenskú. A ako to spravíme? A na to vymysleli teda ten blockchain, že poďme to spraviť tak, že to bude decentralizované, hoci kto sa môže pridať a nebude to postavené na dôvere. Takže ja to vnímam rovnako, akorát mne sa páči to použitie, to pôvodné ten zámer, lebo pozrime sa pravde do očí, že tí ľudia, čo to vymýšľali, akože mali na mysli to, že dnes to nefunguje optimálne, ten finančný systém. Ja to hovorím tak, že po finančnej kríze ja som napísal knižku Zlé peniaze a Satoshi Nakamoto nakodil Bitcoin, ne? Akože, že kto bol trošku úspešnejší. Ale tam no náhodou celkom veľa som predal, ale no nemá to 100 miliardy kapitalizácie, ale že tá emócia bola rovnaká, že oni neboli spokojní s tým, ako funguje ten finančný systém, s tým, čo dnes sa nazýva kapitalizmom, a teda v americkom finančnom systéme kapitalizmus nie je, lebo 70% záväzkov finančného systému amerického je explicitne alebo implicitne garantované americkým štátom. Hej. Takže akože keď máte peniaze v banke, tak tie peniaze sú garantované americkým štátom. To sa nevolá kapitalizmus. No a aby som to skrátil, títo ľudia to chceli zobrať späť tú pokladničku z rúk nejakých konkrétnych ľudí a dať ju nám do rúk späť. Hej. Že všetci, každý, kto sa pripojí, tam overuje, hashuje, potvrdzuje tú spoločnú pravdu. Zbúra. Áno, ale je to zbúra. Zase treba to pomenovať tak, ako to je. Je to tam zapísané. Keď sa pozrite tých ľudí na začiatku, čo stali v tej komunite, to nie je prvý pokus
ako digitálne meny už v 90. rokoch vyvíjali, toto bol myslím 7. A akurát nemali vyriešené práve to, že ako zamknúť elektronickú pokladničku, že ako zabezpečiť, že to bude fungovať bez toho, že budete strážiť nejaký konkrétny server alebo niekomu konkrétnemu budete veriť, že to nezneužíva. A to je tá inovácia, že to vymysleli, že to decentralizovali, že to funguje bez toho, že by sme niekomu museli veriť. A otázka pre všetkých vlastne. Aká je šanca, že sa Bitcoin alebo nejaká iná kryptomena stane nástrojom na výmenu tovarov? Čiže, že budem si za ňu schopný kúpiť v potravinách chlieb? Tak ono, ako aby som... Ja neviem, že akože ono to už dnes funguje, že teda, ja neviem, aké máte vy karty a peňaženky, ale ja si viem kúpiť za Bitcoin, ale nerobím to, lebo je to relatívne drahé. Ale peniazmi to nie je preto, že by sa to nedalo za to vymieňať veci, ako dá sa za to kúpiť auto, dom, kadečo. Peniazmi to podľa mňa nie je preto, že to nie je všeobecne akceptovaným prostriedkom výmeny a nie je to zúčtovacou jednotkou. A teraz, prečo je to dôležité? Tá zúčtovacia jednotka, to je tá ozajstná infraštruktúra peňazí v hlavách. Hej, že my máme v eurách tie relatívne ceny, ja viem, koľko si mám vypýtať za moju prácu, viem, koľko je primeraná cena za ten čaj, ktorý som tu kúpil. Čiže ja mám nejakú infraštruktúru relatívnych cien v hlave a to sa strašne ťažko ako keby preklápa do nejakého iného systému. A toto ešte sa Bitcoinu ani inej kryptomene nepodarilo, aj vďaka tomu, že teda to kolíše, že ľudia do toho, mladí samčekovia do toho nastúpia, cena ide hore, vystúpia a ide dole. Ale to sa, ako podľa mňa, časom sa to utrasie. Neviem, či to bude Bitcoin, ale podľa mňa časom vznikne takto, že som optimista. Že, prečo som optimista? Na jednej strane, ako na konci tej mojej hrubej knižky je napísané, že ja neverím na reformu toho systému, že tá reforma nepríde znútra. A že jediná šanca na zmenu toho systému je práve nejaká technologická inovácia, ktorá donúti ten systém prispôsobiť sa. Je, že zrazu tí ľudia neprídu tam, lebo budú kdesi inde. No a teraz ja tam vidím šancu, že dnes už vidím technologické nástroje na zostrojenie kryptomeny, ktorá má potenciál ako naozaj začať súťažiť s tými našimi peniazmi, s tým našim fiatom. Akurát ešte ju nevidím, že by vznikla, ale možno to je otázka času, kedy vznikne. Ja, ako mňa fascinuje, ako máme krátku pamäť, že my sa tvárime, že to nie sú vôbec naše problémy, že to je nejaký rozvoj, tam to vo Venezuele to pokazili a tam možno je nejaký diktátor, ale nás sa to vôbec netýka. Akože sa nás to netýka? Ako pamätáte si rok 2013, ako na Cypre zobrali ľuďom 60% peňazí nad 100 000 eur z banky, normálne takto, zo dňa na deň. Hej. Ako boli ste v Grécku, ako v 2015. ste nemohli sa dostať k vlastným peniazom, mohli ste, vám dovolil správca pokladničky, vám dovolil vybrať si 50 eur maximálne na deň. Hej? A teraz, jasné, že to je use case jak blázon pre tie kryptomeny. Keby som mal kryptomeny v 2015, tak sa zbalím do 25 slov a prekročím hranice bez ohľadu na to, čo si myslí správca pokladničky. A teraz, aby som vám vysvetlil, čo to znamená, že zbalím sa do 25 slov. To znamená, že predám celý svoj majetok, dám to do kryptomeny, v tomto prípade konkrétne do Monera, naučím sa 25 slov a nepotrebujem mať nič a môžem s mojim majetkom cestovať po celom svete bez toho, že by ktokoľvek vedel, že ho mám, koľko ho mám a kde ho mám. A to je obrovská sloboda, ktorá teraz akože dnes akože to tu celkom funguje, takže ju nepotrebujeme a môžeme si robiť vtipky, že či sa dá kupovať za to chleba alebo nie. Ale aj na Cypre a v Grécku pár rokov dozadu, čo by tí ľudia za to dali niektorí, ktorým zobrali tých, ja neviem čo, 60% z vkladov v bankách nad 100 000 eur. Takže akože ja by som to nepodceňoval, a teda vzhľadom, ja sledujem akože ten finančný systém, ako funguje, a ja nie som až taký teda si istý, že za tých 20 rokov, či naozaj budeme platiť eurom. Akože ja vidím aj nejaké scenáre, teraz nehovorím, že to je hlavný scenár, ale vidím scenáre, že to nebude euro, že to môže byť kľudne zombie koruna, alebo neviem čo. A keď niektorý z týchto scenárov príde, tak ja Satošimu budem boskávať nohy za to, že sa viem zbaliť do tých 25 slov a vypadnúť. Aj. A čiže ty hovoríš, že to je šanca, ako sa vymaniť z tohto systému, ktorý je rizikový, ale že ešte nie sme v štádiu. To je niečo takto, že my sme si to robili srandu zo špekulantov a tak, že vy nemusíte vlastniť kryptomeny na to, aby ste využívali výhody toho, že existujú. Aj. Že to, že ten systém existuje, že existuje ten paralelný platobný systém, umožňuje mne sa rozhodnúť zo dňa na deň vstúpiť do toho systému, previesť svoj majetok cez nepriateľské hranice a na druhej strane vystúpiť. Aj. A teraz vy nemusíte špekulovať na to, že koľko bude stať Bitcoin za rok, alebo koľko stal minulý rok, alebo za koľko nakúpil sused, to je úplne jedno. Aj. Vy využijete
paralelný, súkromný, fungujúci platobný systém. Pokladničku, ktorej dôverujete bez toho pokladníka. Ono, jak som hovoril, to je 25 slov, takže to nemusí byť ani elektronická tá peňaženka, že to kľudne môže byť papier, ktorý zakopete na svojej záhrade, a teda papier by to nemal byť, lebo to znie, zatopil, neviem čo, ale to môže byť úplne, ako môžete byť off, že to nie je, že nie je nutné, ako aby to bolo na nejakom device. Ale dobre, pre mňa veľmi fascinujúca vec, ktorá sa týka Bitcoinu a ktorú sa neviem vysvetliť, je tá energetická náročnosť. Hovorí sa, že na výrobu, na ťažbu Bitcoinov sa spotrebuje toľko elektriny, koľko za rok minie Maroko alebo Írsko, myslím. Ako je to možné? Môžem, to je, že ja ako ekonom, ja vidím, že on to bol zámer, že to je feature, to nie je bug, že to žere tú elektrinu. Akože to bolo, že tí ľudia, čo to vytvárali, tak zámerne sa pozerali na to, ako fungujú peniaze a povedali si, že čo potrebujem na to, aby tá hodnota tam ostala v tých peniazoch, ktoré vymyslím, a potrebujem nejaký zámok. A v prípade Bitcoinu ten zámok je práve tá energetická náročnosť, že na to, aby ste prelomili tú pravdu, aby ste prehlasovali všetkých tých ostatných, ktorí majú tie uzly, potrebujete strašne veľa elektrickej energie a strašne veľa kapacity zapojiť, a vlastne tie náklady toho to znemožňujú. Že tuto, to je zaujímavé, že ako sa to opakuje, ako sledujem akože tie peniaze, tak túto istú chybu robil Milton Friedman, keď kritizoval zlatý štandard. On hovoril, že na čo my ako míňame zdroje, aby sme dostali nejaké hlúpe, hnusné zlato zo zeme a potom ho prenesieme do New Yorku a dáme ho znova do zeme, do trezoru. Je, že zašpiníme džunglu, zabijeme Indiánov, všetko zbytočne len preto, aby zlato sme vrátili späť do zeme. A práve ten akože marginálny náklad, ten náklad toho dodatočného zlata je to, čo dáva hodnotu tomu ostatnému zlatu. Je, že ja keď si niečo kúpim ako peniaze, tak chcem, aby to naozaj ťažko vznikalo, tie nové veci, nové jednotky tých peňazí. Lebo viem, že keď to ťažko vzniká, tak to nikto ako neprepíše tú databázu, ako nezoberie mi tú hodnotu tým, že vymyslí ďalšie bitcoiny, že vymyslí ďalšie zlato. A Milton Friedman ku koncu života, keď videl, ako fungujú tie ozajstné peniaze, teda tie nie zlaté peniaze, tak hovoril, že hej, že toto bola chyba, že som to podcenil, ako ľahko sa dajú robiť tie nové peniaze a čo to vie spraviť s tými existujúcimi. A že to zlato, že to je, že tá cena toho, tej ťažby tej zlata je poistka na tej hodnote. A teraz ja sa vždy smiem na tom, ako každý rieši, že koľko zožere elektriny Bitcoin, a nikto nerieši, že koľko zožere elektriny videohry napríklad. Ej. Že keď si zoberete, koľko zožerú videohry v Amerike, tak je to toľko isto ako Bitcoin na celom svete. Ej. Alebo vianočné osvetlenie. Počuli ste už kritiku vianočného osvetlenia, že koľko to zožere elektriny? Tak v roku 2008 v Amerike tak vianočné osvetlenie zožeralo toľko, ako teraz žere Bitcoin. Ej. Teraz sa pýtam, že čo je ako tá hodnota, hej, že ako len ilustrácia. ECBčka robí taký, sa to volá kvantitatívne uvoľňovanie, že spravujú tú našu pokladničku a každý mesiac pustili do obehu 80 miliard nových eur, hej, ako vytvorili. 3 mesiace a vytvorili viac peňazí, než je všetkých bitcoinov na svete. Hej. Tak ako nepreceňujme tie kryptomeny a problémy, ktoré budeme mať s kryptomien, radšej sa pozrieme ako na tie štandardné peniaze, čo sa tam deje. A teraz akože o čo úspešnejšie budú kryptomeny v konkurencii s klasickými peniazmi, o to vyššia pravdepodobnosť je, že prídu tie ako drakonické zákazy. A teraz prečo? Lebo vy, ak začnete naozaj úspešne súťažiť s tým štátom, tak mu začnete brať ako keby tie príjmy. Lebo to nie je náhoda, že štát spravuje tú našu pokladničku, lebo keby ju nespravoval, tak má menej daňových príjmov a nemá možnosť napríklad zachraňovať banky v prípade krízy. A teraz, keď mu začnú utekať tí ľudia z toho štandardného systému do tých kryptomien, tak jasne, že ten štát si to nenechá. A to sa, ale ja neviem, či tam to spieme, neviem, či niektoré z tých kryptomien sa to podarí dať dokopy a urobiť, ja to volám, že čierna diera pre fiat. Že akože dá sa postaviť kryptomena podľa mňa už dnes, ktorá napadne ako tie dnešné peniaze ako vírus a my nebudeme vedieť rozoznať, že ktoré tie peniaze používame. Ale neviem, že sa to stane. Ak sa to stane, tak naozaj ako podľa mňa jediná cesta bude, že sa budú snažiť to zakázať. Hej. Lebo to sa bavíme o tom, že nikto z tých daňových úradníkov nebude vidieť na naše príjmy. Hej. A to je ako, to je nepredstaviteľné a to znamená zmenu paradigmy vôbec toho, ako ten štát funguje. Juraj, ktorú z tých najznámejších kryptomien, ktorej prikladáte najväčšiu budúcnosť? Ja verím na to, že teda trh to objaví správne. Akože, a teraz vzhľadom na to, keď sa pozriem do tej histórie a vzhľadom na to, koľko má pozornosti, ktorá z tých kryptomien, tak ako ten Bitcoin vyzerá, že ako funguje
a funguje takto, že má ako keby najväčšiu komunitu ľudí, ktorí sa starajú o to, aby to fungovalo. A vidím tam inovácie, že napríklad, čo tu bolo spomínať, čo si spomínal, že sa to zapchávalo, lebo to proste má tých 7 transakcií za sekundu, tak teraz vzniká Lightning Network, ktorý rieši tento problém, že vznikajú, že blockchain, ten bitcoinový, bude ako nejaká kostra a okolo toho vznikne celý ekosystém platobných systémov, peňaženiek, že tade a do toho blockchainu budú vstupovať iba tie veľké transakcie, ktoré sa oplatí tam v tom blockchaine zapisovať. Ja by som to prirovnal, zase ja mám rád ten Zasnekovi, kedysi bol, že sa používalo zlato a striebro, a striebro bola obchodná mena, že s tým sa ako normálne obchodovalo, a keď človek nazbieral do striebra na zlatku, tak zobral zlatku a ju tezauroval. A to je presne pekná metafora na Lightning Network a blockchainový, teda bitcoinový blockchain, že to môže takto fungovať. Tie malé transakcie sa budú s nižšou mierou bezpečnosti transaktovať v tom okolí, a to, čo keď pôjde o skutočne veľké peniaze, aj keď ničím kryté, ale celkom hodnotné, že ten bitcoin síce nie je nikoho záväzok, ale stojí stále 6 000 dolárov a čakám, kedy bude lacnejší, ale a iba tie veľké transakcie pôjdu ako keby do toho hlavného blockchainu. No ale a potom ako to, čo som, ale ja nie som teda určite žiaden odborník na shitcoiny a nepoviem vám, že čo máte nakúpiť a čo bude 10-krát drahšie na budúci rok, ja neviem, mňa to zaujíma len z tej peňažnej stránky. Čo sa mi ešte príde, že je užitočné, je tá anonymita, je, že a to sú tie niektoré anonymné meny, je viacero, ale čo som spomínal dnes, je napríklad to Monero. A ja tak vravím, že Monero vracia tajomstvo do bankového tajomstva. Že, akože, že z toho, že už nemáme bankové tajomstvo po tej poslednej finančnej kríze, lebo nejak ako to sme to odtiaľ dali preč. A to Monero to tak ako vracia. A teraz máte švajčiarske rodiny, ktorí volajú tých geekov. Že, a to je zaujímavé, že táto bublina, to akože, ak to nazveme bublinou, bola taká špecifická v tom, že tuto už mal taxikár nakúpené. A švajčiarska rodina ešte len teraz zisťuje, že čo to vlastne je a ako má do toho zainvestovať. No a teraz tí geekovia chodia a im vysvetľujú, že čo to je Monero a ako tam dať čas majetku. Takže ešte tie anonymné meny, keď neviem, či ste, vy asi nesledujete, ako, čo robí ECBčka, ale ECBčka už teraz akože jeden člen bankovej rady prečerom, či kedy to povedal, že do tej ďalšej krízy potrebujú viac nástrojov, lebo teda ako tie úroky sú nízke a teraz budeme dávať negatívne úroky na tie peniaze v bankách, všetci ujdu do hotovosti, takže už sa chystajú na tú ďalšiu krízu. Tak v tejto súvislosti vidím, akože, že niektoré tie kryptomeny môžu suplovať tú hotovosť, ktorú oni budú postupne vytlačať a zakazovať. No a, ale potom sú, ja neviem, kryptomeny ako Ethereum, kde máte celé to prostredie, kde sa dajú kodovať tie smart kontrakty, to je podľa mňa celkom zaujímavá aplikácia, že vy viete nahradiť celú finančnú inštitúciu nejakým programom, že musíte veriť tomu koderovi, ktorý to prečíta pre vás, alebo sami sa naučíte ten jazyk, ale vy viete ako keby nahradiť právnikov a jednu celú inštitúciu v tom, že teda to napíšete do toho prostredia, ktoré to urobí automaticky. A teraz tam sa dá použiť poistenie, dlhopisy viete tam vydať, hocičo. Takže kopu zaujímavých vecí, ale sám neviem, akože čo prežijem a čo bude teda... Ono, možno tá mena, ktorá nakoniec vyhrá, ešte neexistuje, na to netreba zabúdať.